Vítajte na vlnách Slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Milí poslucháči, príjemný dobrý večer. Vítajte pri počúvaní pravidelnej piatkovej relácie, čo týždeň dal. Od mikrofónu vás zdraví Zuzana Sitárová a aj dnešná relácia je rozdelená do dvoch častí. Začíname s právami z domova. Lavička Václava Havla je už bohužiaľ aj na Slovensku. V Košiciach, na Strojárenskej ulici, včera odhalili prvú lavičku Václava Havla na Slovensku informuje web Košice dnes. Tvoria dve kresla a okrúhly stolík, z ktorého stredu rastie lipa český národný strom. Symbolizovať má otvorenú a slobodnú konverzáciu a demokratické hodnoty, ktoré Václav Havel reprezentoval. Podobná lavička je umiestnená napríklad aj na promenáde v Karlových Varoch, v Benátkach, v Dubline, v Barcelone, na Oxforde či aj inde v Česku a vo svete ale táto košická je prvá na Slovensku a 25. v celkovom poradí. Nápad pochádza od českého veľvyslanca Petra Gandaloviča a vytvorili ju Božek Šípek rovnako ako ostatné takéto lavičky. Odhaliť ju prišiel bývalý polský prezident a držiteľ Nobelovej ceny za mier Lech Valesa a bývalý český minister zahraničia a priateľ Václava Havla Karel Schwarzenberg. Spolu s nimi boli prítomní aj bývalý slovenský prezident a Košičan Rudolf Šuster a terajší košický viceprimátor Martin Petruško. Podľa Šustera sa Václav Havel do Košic rád vracal a cítil sa tu ako doma, preto je len správne, že prvá lavička je práve tu. Lech Valesa podotkol, že na tejto lavičke budú ľudia sedieť tak, ako on s Havlom často sedával debatujúc o boji za slobodu v ich krajinách. Na Margo k dnešnej situácii v Európe a vo svete doložil: s Václavom sme spolu bojovali o to, aby sme boli všetci slobodní, túto slobodu sme vám zanechali a pozrite sa, ako ste s ňou naložili. Kontroverzný český prezident, privilegovaný dizident za minulého režimu a hlavne cynik, pre ktorého nebolo problémom hovoriť o bombardovaní Jugoslávie ako o humanitárnom, sa tak sprítomnil aj v Košiciach. Verme že časom sa aj tento kult osobnosti, ktorý sa mu momentálne vytvára, bude prehodnocovať, podobne ako napríklad sa prehodnotil kult Stalina. Škandalozne bolševické vystúpenie poslankyne Dubačovej na výbore Národnej rady. Na výbore Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá počas správy o činnosti rozhlasu a televízie Slovenska za rok 2017 padli aj slová, ktoré pripomínajú najtemnejšie obdobie našich novodobých dejín. Viera Dubačová, poslankyňa za hnutie Oľano, vystúpila v štýle bolševickej kádrovčičky, keď nového programového riaditeľa Mareka ťapáka označila za nebezpečného človeka, ktorý nemá proeurópske názory a preto nesmie zastávať v rozhlase a televízii Slovenska významnú funkciu. Dubačová, za programového riaditeľa RTVS bol vymenovaný Marek Čapák, Vieme, že Čapák spolupracoval s konšpiračným médiom Slobodný vysielač, ktorý patrí hlavne medzi hlavné konšpiračné projekty na Slovensku. A práve preto to konšpiračné médium vytvára priestor pre extrémizmus a podporuje jeho náraz na Slovensku, šírenie hoaxov, propagandu, ktorá je protieurópska. Slovensko je členom Európskej únie, patríme k štátom s proatlantickou orientáciou, čiže jednoznačne si myslím, že takýto človek so svojimi názormi nie je kompatibilný so smerovaním Slovenska, je veľmi nebezpečný. Čo vlastne znamená verejnoprávne médium? Čo je služba spoločnosti? Táto spoločnosť je súčasťou Európskej únie. My vieme, aké sú tu teraz momentálne proruské konšpiračné weby, konšpiračné správy, už dnes ich máme presne identifikované, sú na to odborníci. V rôznych susedských členských krajinách Európskej únie sú už dnes na úrovni vlád zavádzané mechanizmy proti šíreniu týchto konšpirácií. Teda chcela by som povedať, že toto vnímam ako veľmi nebezpečný signál a odkaz. Nechcem sa vracať ku kauze, keď TASR podpísala zmluvu so Sputnikom, ale toto vytvára náznak instej continuity a myslím si, že Slovensko by malo zaujať jednoznačný postoj k boju s ruskou propagandou. Ak niekto ide do vedenia RTVS, mal by splňať isté kritéria. Práve preto, že som sama divadelná tvorkyňa, veľmi dobre viem, akým spôsobom sa dá manipulovať verejnou mienkou, priznala sa Dubačová. Je veľmi dôležité, aby človek na takom významnom poste bol aj názorovo zjednotený so smerom, ktorým kráča naša Slovenská republika. Slobodný vysielač bol uznaný ako konšpiračné médium a názory pána Čapáka nie sú názory hodné programového riaditeľa RTVS. Aká bude ďalšia tvorba, za ktorú zodpovedá, bude v duchu jeho názorov, ako sa toto bude dať potom regulovať, alebo počkáme, kým príde do televízie seriál, ktorý ovplyvní milióny ľudí a potom budeme spätne hľadať, prečo sa to stalo. Dubačová pravdepodobne myslela seriál Spáči, ktorý odhaľuje spôsob fungovania dnešnej západnej spoločnosti a ľudí ako Dubačová. Žijeme v časoch informačnej vojny, Slovensko zaspalo čas ruskej propagandy, je to dnes už nepopierateľné. Na Dubačovej vystúpenie zareagoval Dušan Jariabek, poslanec za stranu Smer SD, poslanec výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá. Vidím, že táto debata sa uberá zlým smerom a dokonca protizákonným pani Dubačová. Niekto si možno ešte pamätá 50. roky a my, ktorí si ich nepamätáme, sme o nich len čítali. Boli to najhoršie roky socializmu, tam boli tie procesy, prenasledovanie, jednoducho hrôza. 50. roky boli založené na kádrovaní na kádrovanie ľudí, ktoré sa začalo tak, že niektor niekoho letmo poznal z nejakej situácie a už ho kádroval. A toto? Čo tu vy dnes predvádzate, pani Dubačová? To je demagogia 50. rokov. Pravda, v opačnom garde a v inej farbe. Toto by som chcel, aby ste si zapamätali z tohto môjho príhovoru. Vy odsudzujete niekoho len na základe toho, že máte nejaké domnienky, že ste o ňom niečo počuli a že jeho názor, ako sama hovoríte, nesplňa isté kritéria. Aké sú to kritéria? Tie vaše, pani poslankyňa Dubačová? To je nehorázná demagógia hrubého zrna. Osobne útočíte, ale to je absolútne neprípustné. A ja poznám pána ťapáka, ale ani mne neprináleží o ňom hovoriť, a to z jedného základného dôvodu. Z hľadiska zákona dokonca ani rada RTVS, ktorá tu je na to, aby dohliadala na situáciu v RTVS, nemá čo hovoriť do personálnych záležitostí, ktoré patria do výlučnej právomoci riaditeľa. On má svoju zodpovednosť a k tej právomoci patria isté právomoci pani poslankyňa Dubačová. To hovorí zákon, prosím, naštudujte si ho. Čo vy tu rozprávate, to je len na základe dojmológie. Pán riaditeľ Ťapák má úlohu byť programovým riaditeľom RTVS. Je za neho zodpovedný pán generálny riaditeľ Rezník, ktorému sa zodpovedá svojou činnosťou a ten sa zodpovedá zase nám svojou činnosťou. Pre nás jediným relatívnym výsledkom tej činnosti je nejaký program a je úplne jedno, či je za ním ten alebo onen človek. A kým niekto neporušil zákon, nemáme čo riešiť. Čo vy tu rozprávate, je neuveriteľné. Ako sa ten človek vôbec môže brániť, keď tu nie je? Veď vy ste tu v tej chvíli personalistka, v tom najhoršom slova zmysle. Ako si toto vôbec môžete dovoliť? Je to neuveriteľná demagógia v štýle 50. rokov. Dubačová sama kedysi v slobodnom vysielači vystúpila, tvrdí však, že to bolo len v začiatkoch, keď ešte nevedela, že to médium bude také konšpiratívne teraz by tam, podľa vlastných slov, už nevkročila. Čo ešte dodať? Kadrovači sú opäť medzi nami, tentoraz v modrom drese liberálnych protiruských kmérov a kádrujú v štýle najlepších bolševických a nacistických tradícií, hoci popravy sú našťastie len mediálne. Kto má iný ako ten správny euroatlantický názor, nesmie ho prezentovať vo verejnoprávnych médiách, nesmie ísť do funkcie, je podľa nich nebezpečný. Ako povedala poslankyňa Dubačová, oni predsa vedia, kto je nepriateľ euroatlantického smerovania, majú na to odborníkov a chystajú sa s tým bojovať. Za týmto konštatovaním sa hodí už len doplniť odkaz novinára Juliusa Fučíka, ktorého nacisti pred 75 rokmi v Berlíne popravili. Ľudia bdejte. Svet podľa Hanzelovej. Ak chceme naozaj pochopiť čo sa vlastne v spravodajstve verejnoprávnej RTVS deje, je nutné prečítať si obsiahly rozhovor, ktorý odchádzajúca redaktorka spravodajstva Zuzana Kovačič-Hanželová poskytla bulvárnemu plátku Nový čas. V ňom Nevdojak prezentovala svoje veľmi pokrivené a úplne scestné vnímanie médií verejnej služby. Tak si najprv skúsme zadefinovať, aká by všeobecne mala byť definícia média verejnej služby. Takéto médium by malo byť podľa možností čo najviac objektívne, vyvážené, nestranné, prinášajúce koncesionárom celé spektrum všetkých relatívnych názorov s tým, že predpokladá, že divák či poslucháč je natoľko súdny, že názor na tú, ktorú politickú udalosť či osobnosť si potom dokáže vytvoriť sám. Verejnoprávny novinár Samozrejme, môže mať svoj občianský názor či postoj, ale ten nesmie byť na obrazovke viditeľný a čitateľný. Predovšetkým však nesmie byť aktivistický. Toto všetko v ostatných rokoch ani náhodou neplatilo. Aféra Lipšicovo-Stádo v plnej ohýzdnej nahote ukázala nielen extrémne vulgárny slovník šéfa spravodajstva Lukáša Dika, predovšetkým však absolútne nepripustné vzťahy medzi niektorými paradoxne výhradne opozičnými politikmi. Po takomto škandále mal okamžite šéf spravodajstva odstúpiť, realita však, ako vieme, bola úplne iná. Po istom čase, keď jeho zotrvanie na tomto exponovanom poste bolo skutočne nepriateľné, bol dočasne stiahnutý, aby sa po pár mesiacoch, po preskúmaní jeho správania a kousy komisiou, potichu vrátil na post, ktorý pred škandálom zostával. Pomery v spravodajstve postupne dospeli do stavu takmer dokonalého popretia verejnej služby. Samotná Kovačič Hazelová v spomenutom rozhovore viackrát potvrdila, že nejaké priame zásahy do spravodajstva zo strany manažmentu boli absolútne nemysliteľné. Nekonali sa žiadne povinné jazdy, neexistovalo niečo ako stopnuté reportáže. Napriek tomu, podľa nej bol v spravodajstve RTVS veľký problém. Jej extrémne pochybné vnímanie verejnoprávnosti išlo až tak ďaleko, že ako neprípustné dokonca považovala návrhy jej nadriadených na respondentov do svojej relácie. A práve v tejto časti rozhovoru nevdojak priznala, že ako typ kritérium pri výbere respondentov boli jej sympatie či antipatie k daným respondentom. Je až absurdné, že veľmi chabo vzdelaná bakalárka Hazelová si dovolí posudzovať odbornú úroveň či klasifikáciu respondentov, napríklad docenta Chmelára či docenta Škvrndu, ktorých odborná autorita, profesijný príbeh, publikačná činnosť sú priam astronomicky vzdialené od kádrovačky a krágľovačky Kovačič-Hanzelovej. Hanzelová očividne vníma poslanie médií verejnej služby ako kádrovanie a výber len tých respondentov, ktorí dotvárajú a utvrdzujú jej videnie sveta. Svoju osobnú antipatiu či averziu voči Eduardovi Chmelárovi, a teda jeho stopku, čo by respondentovi obhajovala akousi starou, očividne vykonštruovanou kauzou. Na ešte viac hlinených nohách stálo jej kádrovanie docenta Škvrndu. Vraj jeho analýzy boli často veľmi katastrofické a nenaplnili sa. Výstupy tohto geopolitického analytika sledujem dlhodobo a systematicky a skutočne si nespomínam, že by sa nejako fatálne a nedaj, nedaj Bože opakovane mýlil. Ako top argument na vytváranie neoficiálnych čiernych listín použila pseudoargument, že vo vysielaní verejnosprávnych médií nemôžu dostať priestor ľudia, ktorý publikujú v tzv. konšpiračných médiách. Táto je pseudoargumentácia krýva na obe nohy. Tak predovšetkým, označenie konšpiračné médium nie je nejako objektívne definované. Existuje akýsi antikonšpiračný web konšpirátory.sk, ktorý kádruje a krágľuje všetky médiá, ktoré nevyhovujú hodnotnému ukotveniu tvorcom spomenutého webu. Je absurdné, že tento nejakou všeobecnou autoritou neautorizovaný web je bernou mincov pre redaktorov verejnosprávnych médií. Zároveň však funguje akési perfídne kádrovanie nepohodlných osôb, ktoré sú výlučne z verejnoprávneho priestoru len preto, že niekedy možno niečo publikovali v tzv. konšpiračných médiách. Nikto pritom neskúma, či to, čo kádrovaní experti publikovali, bolo či nebolo tiež konšpiračné, či ich tvrdenia niekto relevantný vyvrátil a podobne. Na definitívnu stopku vo verejnoprávnych médiách teda podľa Hanzelovej stačí, ak daný autor niekedy niečo publikoval v týchto médiách. To, čo ľudia jej razenia vytvárajú, je čistý bolševizmus na ruby, dokonalý zrkadlový obraz normalizačných médií. Aj vtedy stačilo, aby niekto podpísal Chartu 77 a bol na dobro vytesnený z verejného priestoru. Samozrejme, demokratická spoločnosť dáva priestor aj takýmto extrémne vyhradeným osobám, aby vyjadrovali svoj názor. Ľudia s mentálnou výbavou oduševnenej zväzáčky, ktorá by svojim naturelom dokonale zapadla do rudého práva v 50. rokoch, sa môžu realizovať aj dnes. V plátkoch ako hríbov týždeň by to bolo v poriadku, ale jej pôsobenie vo verejnoprávnych médiách bola ťažká chyba v systéme, ktorá bude nakoniec, aj keď oneskorene, napravená. Bratislava 2. júna. Firmy, organizácie či inštitúcie na Slovensku sa vymedzujú voči diskriminácii a netolerancii, stále však pomerne málo z nich zaujíma proaktívny postoj v tejto téme. Hovoriť otvorene o sexuálnej orientácii či o spolužití s osobou rovnakého pohlavia je na pracovisku, ale aj celkovo spoločnosti stále tabu. Preto vydalo Združenie zodpovedných firiem Business Leaders Forum odporúčania pre firmy o tom, ako zabezpečiť inklúziu zamestnancov. Agentúra SITA pri príležitosti Dňa diverzity o tom informovala PR manažérka nadácie Pontis Simona Fiabáne. Mimovládne nadácie presadzujú na štandardné práva menšín a jednou z ich záujmových skupín je LGBTI komunita. Mimovládka Pontis sa zaoberala problematikou komunity LGBTI a dospela k nasledujúcemu záveru. V Slovensku chýba ochrana párov rovnakého pohľavia. Ako uvádza tlačová správa, väčšina firiem na Slovensku nemá zavedené žiadne špeciálne programy či opatrenia na podporu LGBT komunity. Zamestnanci, ktorí musia na pracovisku skrývať svoju sexuálnu orientáciu, majú až o 73 vyššiu pravdepodobnosť, že odídu z práce do troch rokov než tí zamestnanci, ktorí aj na pracovisku môžu byť out. Upozorňuje senior programová manažérka nadácie Pontis Ivana Vagaská. Slovensko patrí do skupiny posledných krajín Európskej únie, kde chýba akákoľvek právna ochrana párov rovnakého pohľavia. To však neznamená, že firmy nemôžu byť v tomto smere proaktívne a ísť príkladom. Firma a jej pracovné prostredie, aké pre svojich ľudí vytvára, môže pozitívne ovplyvňovať celospoločenské vnímanie danej témy, hovorí Vagaská. Firmy by mali mať hodnoty inklúzie a rešpektu zakotvené vo svojich základných interných dokumentoch, ale zároveň je podstatné, aby sa z papiera premietali aj do každodennej praxe. Za čím si vedenie firmy stojí, by sa malo pravdepodobne objavovať aj v internej komunikácii, vyplýva z odporúčaní Združenia zodpovedných firiem BLF. Firmy by mali organizovať školenia. Téma podpory rozmanitosti na pracovisku sa však nedá odbiť hodnotným kódexom firmy. Firma by pre svojich zamestnancov mala pravidelne organizovať školenia na túto tému, či poskytnúť im napríklad videá so situáciami, ktoré sú na pracovisku nežiadúce, konštatuje Vagaská. Dodala však, že viaceré firmy pri príležitosti Dňa diverzity zorganizovali rôzne aktivity pre svojich zamestnancov pripravili prednášky na tému stereotypov a handicapov, či workshopy predstavujúce rôzne kultúry a príbehy LGBT osôb a ľudí so znevýhodneným. Diskusia s firmami o tom, ako podporujú rôznorodosť na pracovisku pri príležitosti Dňa diverzity, usporiadala nadácia Pontis dnes v bratislavskej kaviarni Berlinka. Deň diverzity sa na Slovensku oslavuje 30. mája. V tento deň v roku 2017 bola slávnostne spustená charta Diverzity Slovensko. Dnes sa k charte svojim slávnostným podpisom pridali ďalší signatári z firemného sektora. Charta Diverzity Slovensko má tak aktuálne 41 signatárov, ktorí sa verejne hlásia k podpore rôznorodosti a inklúzie na pracovisku. Poslanci Smeru nemajú hlasovať za návrh novely interrupčného zákona z dielne Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko. Bratislava 3. júna. Poslanci Smeru SD nemajú hlasovať za návrh novely interrupčného zákona z dielne Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko. Podľa informácií agentúry SITA, im to tento týždeň na rokovaní poslaneckého klubu nariadil predseda klubu Robert Fico. Zároveň ich Fico informoval, že poslanec Jan Podmanický má predložiť vlastný návrh zákona, ktorý by obmedzil vykonávanie potratov pri poškodenom plode z dieťaťa. Podľa informácií agentúry SITA Smer navrhne obmedziť vykonanie takýchto potratov do 12. týždňa tehotenstva, teda do doby, ktorá platí aj na ostatné prípady. Poslanci Národnej rady Slovenskej republiky ukončili rokovanie 31. schôdze diskusiou o návrhu novely zákona o umelom prerušení tehotenstva z dielne ľudovej strany Naše Slovensko. O návrhu však budú hlasovať až na najbližšej schôdzi. Kotlebovci chcú zrušiť možnosť vykonávať interrupcie do 12. týždňa tehotenstva len na základe žiadosti ženy. Interrupcie by mali byť možné len v troch odôvodnených prípadoch. V prípade ohrozenia života ženy a ak žena dá na interrupciu súhlas, ak žena otehotnila v dôsledku trestného činu, napríklad po znásilnení, tehotenstvo nepresahuje 12 týždňov a interrupcii nebránia zdravotné problémy ženy a ak žena o to sama požiada. Tretím prípadom je výnimka, keď ide o geneticky chybný vývoj plodu a tehotenstvo nepresahuje 24 týždňov. Bratislavský pochod Spravodlivosť pre Henryho Zrušené zhromaždenie Spravodlivosť pre Henryho sa v Bratislave uskutočnilo dnes 8. júna o 18. hodine na Hodžovom námestí. V sobotu sa bude konať Henryho pohreb a preto chceme týmto spôsobom vyjadriť úctu k Henryho pamiatke a podporu pre jeho smutiacú rodinu, dodali organizátori. Z Hoďovho námestia bude zhromaždenie pochodovať mestom a ukončenie akcie je naplánované na mieste, kde došlo k útoku na Henryho. Iniciatívy povstanie pokračuje, naše Slovensko a Bratislava bez náckov plánovali zhromaždenie v stredu. Ich plány ale prekazila silná prietrž mračien. Je nám to veľmi ľúto, ale z dôvodu zhoršujúcej sa prognózy počasia budeme nútení spomienkové podujatie presunúť na iný termín, uviedli organizátori na oficiálnom Facebooku podujatia. Tichou manifestáciou si v stredu viac ako 100 banskobystričanov a košičanov uctilo pamiatku Henryho z Filipín. Na námestí SMP pri Morovom stĺpe vzdali zároveň aj hold jeho odvahe, lebo napriek presile vystúpil na ochranu žien. Zhromaždenia boli ohlásené aj v Trnave, Prahe, Brne a Luxemburgu. Informuje zdroj Pravda.sk. Smrť každého človeka je tragédiou. Odsudzujeme konanie Juraja H. z Dunajskej stredy. Na druhej strane sa pýtame, Aké tiché zhromaždenia a pochody organizovali iniciatívy povstanie pokračuje, naše Slovensko a Bratislava bez náckov v prípade brutálnej vraždy taxikára Braňa alebo brutálnych útokov cigánskych asociálov vo vlaku na zastávke Rimavská píla a v prípade brutálneho útoku tlupy asociálov cigáňov v obci Kameňany. Čím to je, že mimovládnym organizáciám je cenejší život cudzinca, ktorý skoná na Slovensku ako život Slováka. Toto boli správy z domova a po krátkej hudobnej prestávke vás privítame pri spravodajstve zo zahraničia. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Milí poslucháči, vítajte späť po krátkej hudobnej prestávke a pokračujeme správami zo zahraničia. Putin vo Viedni, sankcie sú škodlivé pre všetkých. Rakúsky spolkový prezident Alexander van der Bellen nevidí zásadnú krízu dôvery medzi Európskou úniou a Ruskom napriek jestvujúcim vzťahom medzi Bruselom a Moskvou. Odznelo to v útorok vo Viedni na jeho spoločnej tlačovej konferencii s ruským prezidentom Vladimírom Putinom, ktorý je na oficiálnej návšteve Alpskej republiky. Súčasne dodal, že otázky vierohodnosti sa v politike objavujú znova a znova. Na margo problémov Ruska s vierohodnosťou host z Moskvy uviedol, Nemyslím si, že Rusko má takýto problém. To je problém pre tých, ktorí chcú, aby sa v situácii s Ruskom takýto vyskytoval. Rusko je, ako počiarkol Vladimír Putin, otvorené a pripravené na spoluprácu. Obnovenie dobrých vzťahov je v obojstrannom záujme, dodal. Na margo sankcií Európskej únie voči Rusku Vladimír Putin uviedol. Sankcie sú škodlivé pre všetkých. Všetci sme zainteresovaní na zrušení sankcií. Ruský prezident osobne chápe, že pre každú z krajín Únie je dosť náročné nadhodiť túto tému. To však Rusku nezabráni, aby rozvíjalo vzťahy s Rakúskom. Ruský prezident hovoril podľa informácií tlačovej agentúry DPA aj o prebiehajúcom dialógu s predstaviteľmi z Bruselu v záujme obnovenia funkčnosti zmrazených mechanizmov a prostriedkov kooperácie. Tieto diskusie sú veľmi konštruktívne, avšak nie jednoduché, dodal. Problematiky sankcií sa dotkol aj najvyšší rakúsky predstaviteľ, ktorý konštatoval, že Rakúsko koná a bude konať v súlade s Európskou úniou. Van der Bellen však zároveň zdôraznil, že dialog s Ruskom je dôležitý. Rakúsky prezident pripomenul, že jeho krajina je vždy pripravená prispieť k zníženiu medzinárodného napätia. V otázke sankcií však nevidí priestor pre konanie rakúskej vlády, ktorá bude postupovať v súlade s Bruselom. Vladimír Putin, ktorý absolvuje vo Viedni prvú zahraničnú návštevu po znovu zvolení do funkcie ruského prezidenta, mal v neskorom popoludnejšom programe ešte stretnutia s rakúskym kancelárom Sebastianom Kurcom a vicekancelárom Heinzom Christianom Štráchem. Do španielskej enklávy Siuta sa pokúsili vniknúť stovky migrantov. Stovky nelegálnych migrantov sa pokúsili v stredu prekonať oplotenie oddelujúce španielskú severoafrickú enklávu Siúta od Maroka, pričom viacerí z nich utrpeli zranenia. Španielská civilná garda uviedla, že v skorých ranných hodinách zmarila hromadný pokus o vniknutie do Siúty, ktorý podniklo približne 150 osôb pochádzajúcich väčšinou zo subsaharskej Afriky. Marocké orgány medzi tým zabránili v prístupe ku zdvojenému hraničnému plotu ďalším 250 migrantom. Miestna pobočka Červeného kríža oznámila, že vykonala zdravotné prehliadky šiestich osôb, ktoré sa dostali na španielské územie, pričom tri nechala hospitalizovať vzhľadom na pomliaždeniny a rezné poranenia. Podľa civilnej gardy išlo o prvý hromadný pokus o vniknutie do Siuty za posledných najmenej 7 mesiacov. Cieľom migrantov sa opakovane stáva i melila ďalšia španielská enkláva, susediaca s Marokom. Týmto spôsobom sa chcú dostať na územie Európskej únie bez toho, aby sa museli vydať na nebezpečnú cestu cez stredozemné more. Zdroj aktuality.sk V roku 2022 sa vo Francúzsku stane prezidentom Moslim. Ako náhle prezident Moslim prevezme moc v Elizejskom paláci, tak zavedie do ústavy ako najvyšší zákon šariu. Najväčší štát Európskej únie sa tak stane islamskou diktatúrou. Francúzsko sa stane islamskejším štátom ako nejeden tradičný islamský štát, napríklad Tunis či Egypt. Ako bude niečo také možné? Taká realita je už teraz veľmi pravdepodobná vďaka politikom v Berlíne i Paríži vďaka Merkelovej. Písalo sa o tom v mnohých článkoch i v politicko-religióznych analýzach od roku 2015. Túto pre takmer všetkých kresťanov, ale aj pre niekoľkých tolerantných moslimov desivú predstavu, ale zároveň aj veľmi realistickú víziu blízkej budúcnosti Európy opísal skvelým a pozruhodne zneleckým spôsobom v štýle veľkých prorokov starého zákona francúzsky autor Michel Hulebek vo svojom románe. Vydal ho hneď po vypuknutí utečeneckej krízy v roku 2015. Samozrejme, hneď bol atakovaný a doslova stavaný na pranier ako rasista a najväčší nepriateľ islamu. Politici typu Merkelovej a strany zelených v Nemecku ho demonizovali a vylievali na neho vedrá špiny a teraz odrazu, keď nie jeden z nich už otočil kabát, bola jeho vynikajúca kniha dokonca sfilmovaná a nemecká ARD, ktorá v mene Merkelovej vytrvalo ešte donedávna útočila na každého, kto si dovolil vecne kritizovať islam a zločineckých migrantov, film tento týždeň odvysielala vo večernom programe. Jeho názov je Unterwerfung, preložíme to ako poroba, v tomto prípade absolútne podriadenie sa islamu. Krátko k obsahu. Vo Francúzsku v 20. rokoch čoraz viac silne vplyv Front National a etablované strany, ktorých moc sa rýchlo vytráca, tomu chcú za každú cenu zabrániť. Preto začnú podporovať moslimského kandidáta, ktorý vystupuje veľmi umiernene a už má za sebou pochopiteľne aj všetkých francúzských moslimov a aj početných kresťanov nespokojných s politikou Makrona. Keď ale krátko pred prezidentskými voľbami títo naivní politickí kšeftári zbadajú, že mu naleteli a že odrazu odhodil rúcho baránka a ukázal sa ako pravý a nesmierne dravý moslimský vlk, tak už bolo neskoro a Mohamed Ben Abes sa stal francúzskym prezidentom s absolútnou mocou okamžite vyhlásil diktát šarie. Tieto riadky treba odporučiť aj naivným a či vypočítavým slovenským politikom, ktorí už pracujú na tom, aby Slovákom zariadili u Mutter Merkel, aby súhlasila s ich tzv. regulovanou migráciou. Musím sa len trpko smiať. A Nemcom bola po katastrofe s neregulovanou migráciou sľubovaná regulovaná migrácia, ale dodnes neexistuje. Migruje sa veselo ďalej a chaos v Nemecku rastie a rastie. Migračné vraždenie, znásilňovanie a tisícky ďalších deliktov sa množia. Polícia a justícia sú bezmocne bezúbí. Posledným príkladom zločineckého zlyhania migračnej politiky kancelárky je znásilnenie a zavraždenie 14-ročnej Nemky dvoma moslimskými utečencami vo výzbádenie. Tu zlyhala aj polícia a justícia, bolo možné predísť tomuto strašnému zločinu. Aj francúzskí politici v románe Hulebeka boli naivne presvedčení, že Ben Abessa budú môcť regulovať podľa vlastných predstav. Napokon ale on zreguloval ich. Podobne sa prepočítali konzervatívne politické strany Nemecka, ktoré vyniesli na vrchol moci Hitlera, aby pre nich skonsolidoval nervózne a búriace sa Nemecko, pričom boli presvedčené, že ho potom, keď im poslúži, poľahky odstavia. Bolo to najväčšie idiotstvo nemeckej politiky a v súčasnosti sa opakuje opäť, aj keď v inej rovine. Izraelský kneset zamietol návrh, podľa ktorého by sa zrovnoprávnili práva arabskej menšiny so židovskou väčšinou. Cieľom zákona malo byť ústavné ukotvenie zásady rovnakého občianstva pri súčasnom uznaní existencie a práv dvoch národných skupín žijúcich v krajine židovskej a arabskej. Návrh zákona predložila arabská politická frakcia Balad, v ktorej sú zastúpené štyri prevažne arabské strany. Je jasné, že Izrael považuje demokraciu alebo dokonca nárok na ňu ako hrozbu pre jeho existenciu, vyslovila členka parlamentu Hanen Zoabi. Izrael by sa podľa nej prijatím tohto zákona stal demokratickejším, narážajúc na izraelské zaobchádzanie s arabskými občanmi. Neschválenie nášho zákona dokazuje, že demokracia a rovnaké práva nejdú ruka v ruke s tým, že je Izrael definovaný ako židovský štát. Podľa navrhovateľov je Izrael definovaný ako štát pre všetkých svojich občanov, ktorého režim je demokratický a preto musí byť rovnako štátom pre obe svoje národnostné skupiny, arabov aj židov. Ak chce Izrael zostať demokratickým štátom, musí zaobchádzať so všetkými svojimi občanmi rovnako, povedal Jamal Zahalka, podľa ktorého však aj keby Kneset návrh poslal ďalej, židovská väčšina v parlamente by ho zamietla. Pokračujeme ďalšou správou z Izraela. Izraelská armáda zastredila palestínsku zdravotnú sestru, ktorá sa snažila pomôcť zranenému protestujúcemu. 21-ročná zdravotná sestra Razan Al-Najar sa stala 119. obeťou počas niekoľko týždňových protestov v pásme gazy. Mala oblečenú bielu uniformu, jasným spôsobom zdvihla ruky hore a snažila sa dostať k zranenému, ale izraelskí vojaci vystrelili a zasiahli ju do hrudníka, povedal pre Reuters svedok udalosti. Izrael sa vyjadril, že vojaci sa zameriavajú na ľudí, ktorí predstavujú hrozbu a že vojska sa snažia tisíce útočníkov rozptýliť. Informácie priniesla agentúra Reuters. Teraz sa pozrime ešte na hlasovanie v OSN, ktorým mali byť odsúdené zásahy Izraela proti palestínskym civilistom. Hlasovanie o tejto rezolúcii Bezpečnostnej rady Organizácie Spojených národov odsudujúce používanie sily proti protestujúcim na hraniciach s gazou samozrejme neprešlo. A kto iný by ho vetoval, než stará dobrá submisívna dievka židovského štátu, Spojené štáty americké. Stála veľvyslánkyňa USA v OSN Nikki Haley odmietla uznesenie, ktoré sa malo pričiniť o medzinárodnú ochranu palestínskych civilistov preto, že podľa nej sa jedná o hrubo jednostranné a morálne zbankrotované uznesenie. Tisíce palestíncov bolo zranených a desiatky zomreli, keď izraelskí vojaci spustili palbu do demonstrantov protestujúcich na hranici s gazou. Heliová pred hlasovaním uviedla, že teroristická skupina Hamas nesie primárnu zodpovednosť za hrozné životné podmienky v Gaze. Napätie na hraniciach je už dlhodobé, no zväčšilo sa potom, čo americký prezident Donald Trump nariadil presunúť americké veľvyslanectvo do Jeruzalema, ktorý zároveň uznal za hlavné mesto Izraela. Tento krok sa dočkal širokého odsúdenia naprieč celým svetom a podľa palestíncov týmto krokom USA stratili svoju schopnosť slúžiť v tomto konflikte ako objektívny vyjednávač mierovej dohody. Uzbeka, ktorý v lani útočil v Štokholme, odsúdili na doživotie. Na doživotný trest odňatia slobody odsúdil vo štvrtok švédsky súd 40-ročného Rachmata Akilova z Uzbekistanu, obvineného zo spáchania útoku nákladným vozidlom v centre Štokholmu, pri ktorom vlani zahynulo 5 ľudí. Akilov sa priznal k jazde ukradnutým nákladným autom po frekventovanej pešej zóne vo švédskej metropole. Usvedčili ho z vraždy spojenej s terorizmom. Jeho útok sa odohral 7. apríla 2017. Akilov počas súdneho procesu vyhlásil, že chce prinútiť Švédsko, aby ukončilo svoju účasť na operáciách Medzinárodnej koalície proti IS. Prokuratúra pre neho požadovala doživotný trest. Súdny proces s ním trval zhruba dva mesiace a svedčilo v ňom vyše 100 osôb vrátane preživších obetí. Uzbek pri útoku usmrtil 5 ľudí. Brita, Belgičanku a troch Švédov, pričom najmladšou osobou, ktorá u útoku tohto moslimského fanatika zahynula, bolo 11-ročné dievča. Zranil ďalších 14. -tích. Zdroj správy.pravda.sk Beštiálny prípad vraždy šokoval Nemecko. 35-ročného tureckého žiadateľa o azyl, ktorého v stredu zadržali pre podozrenie z možnej účasti na vražde 14-ročnej tínedžerky z Maňcu, prepustili vo štvrtok na slobodu. Ako vo Frankfurte nad Mohanom uviedol večer vrchný prokurátor Oliver Kuhn, proti tomuto mužovi nejestvuje podľa najnovších poznatkov vyšetrovateľov už dôvodné podozrenie. Naopak pátra nie po 20-ročnom Iračanovi, ktorého polícia identifikovala ako Alího Bašára, nadalej pokračuje. Mladý muž, ktorý zrejme s falošnými dokumentmi opustil s príbuznými Nemecko ešte 2. júna a mal by sa zdržiavať v Iraku, má možno na konte viacero deliktov násilného charakteru a zostáva jediným podozrivým v tomto prípade. Ali bol podľa bulvárneho denníka Bild nemeckej polícii známy. V minulosti bol podozrivý z účasti na niekoľkých bitkách a dokonca aj zo znásilnenia 11-ročného dievčaťa v ubytovni pre azylantov. Do Nemecka prišiel zrejme v októbri 2015, kedy do strednej Európy po tzv. balkánskom chodníku prúdili stovky tisíc utečencov. Jeho rodičia spoločne so šiestimi deťmi opustili Nemecko letecky z Düsseldorfu a cez Istanbul sa podľa poznatkov nemeckých orgánov činných trestnom konaní presunuli do mesta Arbil v iráckom Kurdistane. Telo 14-ročnej Suzany Marie F., ktorá bola nezvestná od 22. mája, našli v stredu po intenzívnom pátraní v ťažko prístupnej oblasti v obkrajovej štvrti mesta Wiesenbaden. Teenagerku podľa doteraz známych informácií znásilnili, uškrtili a zakopali do jamy zakrytej raždím. Ďalšie poznatky očakávajú kriminalisti od detaľnejších výsledkov súdnej pitvy, podľa ktorých zomrelo dievča ešte 22. mája večer, ako aj od analýzy stôp DNA. Milí poslucháči, od mikrofónu sa s vami lúči Katarína Sitárová. Ďakujeme vám za pozornosť a budeme sa počuť opäť o týždeň v rovnakom čase pri počúvaní relácie Čo týždeň dal. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko.